Že zdrvíť a Vivko pri ďalšom partii šejkovia sa znova sa vrtia a ty vole, jak na stoličke. Dneska točí výnimočný pátek, chápeš, cez víkend trošku nebudem od času a teraz sa blíži tá úroveň 100, dneska to podľa mňa dáme rovno do videjka. Hospodu mám hotovú, klasika sa tu hrám proste a každý deň, víš, už mám ovocičko, všetko, tvorčeky si im poradí, ďakujem krásne, kúkal som si video od Kugiho, či Kogiho, či jak sa volá, sorry. Čo si mi odporúčaš, radí o mazličkoch, o tvorčekoch. Tak pozrel som si, pochopil som, no mé som dal do cechu túto taký ťahačík, voda je vaciak, ako oheň, oheň vaciak ako zemne, zemne vaciak ako svetlo, svetlo je vaciak ako stín a stín vaciak ako voda. Je to také niečo ako Pokémonoch, víš, že voda zabíja oheň, voda nie je dobrá na listy, listy sú dobré na vodu a takto, víš. Takže toto má taký svoj systém, už si spomínam na to normálne, ako to funguje v stajni, normálne máme, levelujem si to všetko, zbieram si ovocička, neviem prečo to tam 8 a ostatné nemám, zbieram hospodu 300 toho, ide, neidem a padá mi furt to, čo mám, nie to, čo nemám. Rikajte mi, že tretieho je najlepšie krmiť, lebo ten je vraj najsilnejší, potom neskôr tiež treba nejaký konkrétnych levelovať. V tom videjku som videl, že on má nejaký svoj systém a je že vraj dobrý. Tak pôjdem asi podľa neho, lebo mne samému sa to nechci zistevať, čo je dobré, vieš ako. On to má overené, verím skúsenejším, vieš ako. Teraz prozatím levelujem toho tretieho vždy tu, aj tu, aj tu. A zistil som ešte, že každý tvorček ti pridáva 1% do statu. Môj stat je svetlo a oheň tuším, lebo to je obratnosť a výdrž sa mi tak vidí. Toto je šťastie, toto sú tie dve sila a inteligencia. Teraz mám 4 týchto, takže mi to pridáva 4% do obratnosti. Čo je, vidíš, tam mazlíči 137, je to super vec. Idem ich nakrmiť rovno pri vás, takto, tohto som už nakrmil dneska, ešte môžem krmiť tohto 3-krát, raz, dva, tri, každý deň môžeš krmiť 3-krát a dochádza mi jak si govolcie, plus každý deň máš nejaké tie súboje. Dneska je tu oheň, tak získavaš ohnivé jahody. Má celkom úroveň 13, sú tvoje úrovne, oheň 13 je celkom slabý, to by som mohol aj vodou 17 zervať, či? To zere podľa mňa vodou. Však počkaj, voda dobrá na oheň. Chcel som povedať zemou. Zem je slabá na oheň. Ja ho zervem zemou, normálne idem slabším na silnejšie, ale mám silnejší level. Verím tomu, že vyhrám, tým pádom dostaneš nejaký ten vehlas, nejakú tú úroveň v rebríčku. Čo mi je jedno, ale podstatné je to, že keď vyhráš, dostaneš jahodu. Je to tam. A môžeš krmiť izičko, víš ako. Dáš mu jahodu. Oheň 18, to by som mohol zervať vodou 17. Neviem, či to zervem, je to slabšia úroveň, ale voda je na oheň dobrá. Toto bude celkom zaujímavé podľa mňa. Toto bude zaujímavé. Má tam rožíka volákeho na level 15, jam okodila na 16, čo je voda na oheň. To by som mal dať podľa mňa toto. To by izičko podľa mňa toto by som mohol vyhrať. Ako je tam furt voda, ako uhýba sa občas tá špina hnusná ohnivá, vidíš to. Ale mohol by som jej vidieť šľahnúť vodotrysk do ksichtu, však šľahni jej. Už 5 krát za sebou sa vyhla. Ešte jeden zadel. Plzo, nevyhýbaj sa toľko. Daj, však sa furt sa vyhýba mňa šláne teraz. To si robíš srandu zo... Retardovaná hra. Teraz tu level 19 oheň, tak skúsime to svetlo. No ja nevím už, čo mám robiť. Preskočíme, prehral som. A keď prehráš, tak ti hodí ničky super, je to celkom rozumné. Skúsime, no, to dokáže. Vydal som, teda bude silnejší a to zase prehrám. Jasná vec, no. Máme to jednu jahodu, takže spotrebujeme, dáme to sem. Ešte dneska nemám hotovú hospodu, takže vykrikáme si dneska hospodu. A ver... Hlasí super. Mám tu pripravený 75 tých hovadín, to šetril som pre vás, víš ako. A verím tomu, že dneska nájdeme nejaké nové tie, vieš, ako jahody a takto, ktoré som ináč mohol. Ja som retard. Ja najprv bohujem a potom hľadám, potom hľadám vajíčka a všetko. Ja som taký kon, som mohol najprv hospodu nabrať ovocie, zlepšiť sa a po... to je jedno, a potom bojovať, no. Konečne som komplet, ešte tu dokonca píše, kde to môžem nájsť. Přes deň v Cestákových horách, oni to mysleli vážne. Tu môžeš iba behom zimných dnú a keď bude leto, tak to nenájdeš proste. To je taká dementná hra v tomto. Tu musíš čakať do sobotní noci, chápeš to proste iba v nejaký deň to vieš, počas jarných dnú. Ty keď mysneš jar, tak si skončil a musíš čakať rok. Tak je trošku divno, tu musí piť tri na plagáte, aby si mal nejaké tie skúsenosti, no pomer rýchlo. Ináč celkom sa zvýšili odmeny tým levelom, je to parádna vec, úplne už proste idem jak nič. Fur idem ináč na tie expové úlohy, ako in aj nerobím, iba kúkam na exp. Expy, expy sú pre mňa základ, chcem čo najrychlejšie sa vyexpy, expy. Ďalšie vajco! Tak dneska mám nejaké šťastíčko, počúvaj sa, aha, aha, výborne, čo mi chýba? Už iba pri ohni Tesákové hory skúsime nájsť. Tak ja si vyklikám, vystrihám vám a Tesákové hory pamätám. Ono, za tých 300 toho to dojde aspoň raz. A dneska by som silno chcel... Tesákové hory! Easy, mal by to tam. Izičko. Takže ďalší stát do výdrže, výborne, ďalšie percento som myslel. Ako takto si ja klikám, víš, ako normálne klikám bežne vždy, ako čakám, neskracujem si nič, keď nestíham, tak večer o tej 11. si dám hubičky. Ale toto je špeci pre vás, aby sme dneska hypli ten level 100. Ináč ja koncom sa rozhodol, že idem točiť až potom, jak som vytočil celé abavovú koleso, ale dneska tam nič nepadalo, dneska padali samé dreva a šutre. Furt. No máme prvé, aha, wow. Máme prvú stovku za sebou, dáme nejaké tie pivka, splnil som tuším úlohu, daj plagát, easy.
Ináč, čo som si ešte pozrel, čo by mohol zaujímať, je, že staty bonusové v cechu, hej? Ja môžem mať nekonečne veľa, už sa mi stopá cena na 10k a 10 hubičiek, ale za celý cech môžete mať spolu 500 tých bodov. Máme tu 443 a 420. 420, áno. Takže ja mám ako 13-18 najviac celého cechu, ako ja ich aj nenútim to nejako robiť, lebo keď som zistil, že je to 500 max, tak skôr by sme mali dávať tie nájazdy, vieš. Nájazdy budú už čoskoro, by sme mohli dať nejaký, lebo sme sa vylevelovali celkom, sme lepší. A rozhodol som sa, že každý deň sem dám jeden stát do každého. Sem jeden, do pohody. 500 max, vieš, to by sme mohli dať. A tieto hlasy ma strašne serú, čo sú tu. Úplne ako, keď mám sluchátka, ja neviem, by som slípol, ja sa budem nasierať. A vieš, kedy ma sera najviac, ti ho ukážem. Tento, počúvaj, čo poví. Předchází mne moje úžasná poviesť, nebo sem tady dřív? Furt, a že radosť pro mne pracovať. Vidím svého panoše. A takéto. Sračky chudý práva, ja by som mu jednu strelil, ty vole. No dáme si ešte posledných 5 piviek, izičko. A level 98, ešte na to dám dneska podzemka. Mám nové kľúče, ináč ty mi ríkali, že mám nájsť nejaké v čarobchode, ale všetky som našiel v hospode, tak ja neviem, či je to pravdy. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, ešte jeden chýba. Možno ozaj v tom čarobchode ste mi ríkali, vytočíme. Čo je Kirisi? Išiel som k čarodeničke, že za čo je predám, lebo už sa to blíži akože 100%, a čo je Kirisi, netuším. Toto nechceš? Kirisi. Ešte tento má strašne sere, počúvaj ho. Každý deň je tu nieco nového. Ja by som ho takto. A on ešte také zadrže. To je vzrušujúci, všetko je tak vzrušujúci. Takým dementným hlasom by som škrtil. To sú asi dvaja takí, čo má seru najvácej. Aha, červený quest, to som čítal, že tam môže padnúť nejaký epic, alebo že niečo ho vácej tam je, alebo čo som tak čítal. Obratnosť 189? Je lepší alebo horšie, ak tento, neviem. Ináč minule som sa pýtal a ríkali ste mi, že epiky našťastie rovno vyhadzovať. Plus je tu vec, super vec, čo ste mi ríkali, že u kováča, či ak sa volá kováč, tu je, tak tam môžeš si vytvárať diery normálne do tvojich vecí. Takže sa už nemusím proste modliť, že nech padne niečo z dierou. Ja som si dal tie epiky z minulého partu, dal som do toho dieru za 25 easy. Vieš, to ešte rozobrať nejaké kamene a kryštály, že za to môžeš vyhadzovať drahokamoti alebo čo. Vylepšenie atribútu za nejaké tie šutre a za rozebranie dačo získaš. Teda keď toto dám na rozobranie, ktoré si nechám z týchto dvoch, ja si to vymením za ten epik, či? A dám tam na výdrž. Výdrže mi teda celkom padajú, dám to sem. Stát je lepšie, ak toto počka, pozriem si to. 71 tisíc poškodenie, no o trošku slabšie, ale životy lepšie, necháme to tak. Ty vieš si rozobrať také veci, máme tu napríklad tento opasek, vidíš, nie je nejaký epičný. Keď to rozoberieš, tak získaš 87 nejakých kameňov. A za tie kamene môžeš, keď je to epické, tak získaš aj tie kryštály, hej? Som mohol radšej sem to dávať, tie one nepoužité, ako vypredávať, lebo hajzel ešte nemám. A potom môžeš to vylepšiť, ja počkaj, ja nepotrebujem ani nejak tie drahokamy, tuším tých fialov, lebo vylepšenie atribútu iba za kamene. Takže všetky veci z questu proste budem dávať semka na rozebrání, hej? Nebudem to predávať shopping, dám to na rozebrání a môžem si vylepšiť nejaké atribúty. To je celkom sraná, toto nebolo proste, keď som hrával, to je novinka pre mňa. Ideme ešte dokončiť posledné questy, hej? Za 100 000 bereš? Máme hotovo, ostalo mi presne 35 hodín nejak izičko. Dáme nejaké tie staty, už to je celkom drahé, ako skúsim aj tieto vyklikať, neviem, na čo to je stále, ale tak vyklikáme trošku, je to stále lacné, tak do stovky to vyklikáme podľa mňa. A inteligencia. No, jasná vec, odpor bude väčší. To je klikašiek, ty vole, ešte aj šťastičko by som mohol teoreticky, lebo to je strašne lacné ako teraz. Dajme si šťastia trošku, nech máme, lebo každým levelom sa ti zniží to šťastie, takže dáme trošku šťastička hore, no. Dáme všetko zlato do toho, dobre, dobre. No a myslím, že je môj čas konečne zvýšiť level, a najprv dodržím sľub, ktorý som dal, daj ste lajky, ďakujem pekne, mohli by ste aj teraz. A je tu typeček z lavičku, počúvaj, čo ti povie. Máme speciálnu nabídku pro zákazníky, kteří nemajú hluboko do kapsy. Zlatý profil. Ha. Užitek veškerý žádný, ale za to je to proklatě drahé. Ukaž spodině, jak se člověk může cítit bohatý, když na sebe navěsí trochu zlatý. No trochu, ty spodina, vieš, koľko to stojí? Čí zubiček? Chyba pripojník s tým, asi ti neukážem, neviem čo máme problém. No ale stojí to asi tak 50, tuším, tak sa mi zdá jevra, no ja vám to napíšem semka. Nákup ti zubiček, nech sa ľúbi. Víš, nechci ti do toho mluvit, ale 1000 houbiček je opravdu hodně za nadbytečný přepich, který ti ve hře nijak nepomůže. Ale když na tom trváš... To sú také špiny proste, oni si proste rozmýšľali, ako zvýšiť príjmy. A jeden sa prihlásil, povedať niečo, čo ti nič nepridá a ľudia to budú kupovať, lebo sú retardí. Áno. Takže chceš naprosto nesmyslný balíček za 1000 houbiček?
Nezaručujeme ani to nejmenší využití. Ty vole, nepustím, ano. Je to tam, chlapci, ti zubišiek, zlatý profil, ako je to tam. Môj sen sa splnil. Pošlite mi ďalšie huby. Ľudia, kliknite ten link v opise, prosím vás. Keď tak sa registruj, ak máš času, pomôže mi to, víš ako. Budú spokojný. No ja mám zlatý profil, výbor, jak taký kok. A teraz s tým zbytočným zlatým profilom by som mohol vytočiť si také tie... Čo pro tebe mám? To daj rovno do faka. Či môžem to rozobrať? Počkaj, keby som to mohol rozobrať, tak to je celkom epičné. Keby som mohol u kovára... Nedá sa, škoda. Tak dáme nejaké tie podzemka, máme tu, počka, pretočíme ešte v tom šarobchode. S tými ríkali, že vraj tam môžem nájsť kľúč. Tak pretáčame, hej? Pretáčame, nič tam nevidím. V šarobchode s tými ríkali, v šarobchode. Zatiaľ stále nič nevidím. Fúrni, šťurení, chlapci, kde je ten kľúč? S tými ríkali, ja vám verím. Ja tu miniem aj z toho, lebo ja vám verím. Tým dvom ľuďom, čo mi to písali. Pretáčame, pretáčame, ja tam ale nič nevidím. Chlapci, Vieš čo, ideme najprv do level 100, hej, pre istotu, keby sa nám dosekli, toto by sme mali zhrať hneď, zamoření 100 level 1, zlatý profil, to rovno to pretočíme, takto to pretočíme a chcem už ten level 100, prsteň, na inteligenciu, počkaj, dáme rozobrať, rozebrání. Už môžem vylepšovať, a čo? Toto môžem vylepšiť, čo to spraví ale? Neviem, či to mám, ja to nechcem zatiaľ, počkaj, zobrali sa možné akce. Jeden z 20 mu to vylepší a môžeš to robiť 20 krát, okej, ešte nechcem. Ale to je také, vieš, vylepšíš to a potom si zvýšiš level a bude ti to na nič. Takže nechám, našetríme radšej tie šutre, hej? Ideme ďalšie podzemko, tohto by sme mali zerva, ja, kde je level 99, prosím, oh! Prečo na všetky staty zás? Je to lepšie, ak mám? Je to o dosť lepšie ako mám, tak dáme to semka, hej. Treba si vytočiť hneď nejaký ten žltý, hej. Ja si potrebujem vytočiť žltý, nie zelený, ale žltý vôbec mi nepadá. Celý týždeň tu točím a chodia mi stále fialové, ja to kašlem už, ty vole. Modré, fialové, červené. Ja mám na to strašnú smolu, zas fialové, vidíš to? Ja mám smolu proste, raz modrý a červený. A žltý! No poj, 150 v rasto tam a teraz zerveme jak nič, poď ďalej. 4 z 10, slizol hrud 106, to by som mal zervať jak nič, easy, inteligencia dáme rozobrať. Toto, krásne, daj to tam. 5 z 10, zermi toho gremlina postratého, milión skúseností, chlopci, ešte jedna výhra, tuším, koľko mi chýba. No, ešte jedna výhra, je to tam, proste, ďalší level 100, konečne, BOOM! Ďakujem, ďakujem, je tam achievement a dostal som šťastí. Jo, ja som retard v tom, že nemôžem nájsť teraz kľúč od vecka v hospode, pretože už som si minul pivko. Skúsime točiť tuto, hej, to si rovno kúpime toto. Či tu nenájdem kľúč od vecka, možno aj tu ho nájde, neviem, kde sa nám nájsť všade. Trošku sa naelixirujem, aspoň pretočíme. Ou! Čo za šťastie môže byť toto, že som len tak vytočil a nie je ani epičný víkend? Nedostatek zlaťáku, tak musíme ísť znova do podzemka, no. Tak poďme zerať takého kok... Oho. Oh, pozor, skoro ma dostal. Toto si ale kúpime, to chcem. Vieš čo, vyhodím tieto kryštále a ja potrebujem ten kryštál na žltý. Žltý, potrebujem moc žltý. Na prvý, easy. Šlahni tam, easyčko. A poďme ďalšie pozemka, plňa sa mi sloty, chlapci. Poďme ďalšie pozemka, to už asi nezerveme. Tak zerveme. 101, easy. Čo to máme na všetky zase, prečo mám takú smolu? A nie je to ani moc lepšie, to sa nebude meniť toto. No skúsime 9 z 10, či zerveme. Aha, počkaj, máme plno. To sú samé epiky, čo to čaká iba na hajzel. Ja čakám na hajzel, už kľúč. Tak ideme točiť. Ja nejak prestávam veriť, že tu dačo uvidím. Kľúč od hajzla, alebo hoci čo, hociak. Prečo mi chodia furt epiky, keď nie je epičný víkend? To už aj nebudem kupovať normálne. Idem skúsiť točiť z bojírne. Možno tam padne kľúč, ja neviem, kde to môže všade padnúť, vieš. Dáme tomu nejaké 20 točiek, uvidíme. Lebo ten HSL potrebujem, ty vole, ako sol. Ani epik, ani kľúč. Tak dáme ešte také podzemka, ale iné, lebo nechcem už epiky. Aj keď ja som už plný, že? Vieš čo, predám ten kryštál a dúfam, že nepadne epik. Dobre, dáme nejaké pozemka, vieš, potrebujem ten level a nechcem epiky, lebo mám plný inventár. Ja zajtra určite v tej hospode nájdem kľúč a budeme splachovať, hej? No aj ďalší pár splachovací bude. Prečo mám pocit, že toto je lepšie ako ten epik? Ale nebudeme meniť, lebo máme plno. Dáme ešte nejaké tie pozemka 4 z 10, poj. Prosím, nie epik, prosím, nie epik. Výborne, poďme ďalej, človek sa aby sa modlil, aby nebol epik, ty vole. Ja potrebujem levely, vieš, čím väčší level, tým lepšie ideš aj v hospode, aj všade, aj XP väčšie a proste 104 ideš. Ale ako nejaký mohol padnúť, za 7 oných, zabiť ti ani jeden epik nebol. To je ako sila už trošku, no. Zervy, toto by som mohol zerať podľa mňa. Ako ostávam 147, no. Čekuj to, bez diery, nevadí. Na všetky. No to je dobrá vec. No dobre, chlapci, už nebudeme siť podzemka. V cechu by som mohol skúsiť ten nájazd. Ja by som to skúsil, už to môžem aj ja platiť, pohodička. Dávam sa normálne do posledia teraz.
nahrávam z ostrých z tohto pozemka, či sme to dali, podľa mňa sa mohli dať, lebo čakáme asi 2 týždne. To by sme mali dať, túto máš na pozadí, verím tomu, že vyhrali. Jú, vyhrali sme, pane bože. Zvýšim také tie staty. Mal by sme ešte arenu, dneska som dal 0 aren z 10. Aj areny idem denne, ako sú tam nejaké tie XP, vieš. Cíti sa mine veľa hubiček, neviem, či sa mi to oplatí vôbec, lebo furt tu prehrávam, úplne som nubko čajový. Už som bol normálne v top 2000 som. A vieš, keď tu vyhráš, tak tu máš 4800 expo, krát 10, vieš. Zrobí také číslo. No, pozeraj, proste ideš takto, kúkaš, kde najviac tých zelených hore a zhrávaš a máš XP, no. To sú moji šejkovia v kocke, takto si ja drtím, vieš, zlatý profil, už sa cítim proste ako silnom. Mrzí ma, že toho doktora Aba Vúvu som vám dneska neukázal. Retarcom. Vidím to tak, že budem musieť požiadať o ďalšie hubičky, lebo ako trošku sa mi kráti a one zásoby. Ináč tento víkend je hubičkový, takže trošku vácej hubiček v hospode, čo mňa sa nejako netýka, ale poteší. No, máme 10-10. Tiež neskôr ďalší týždeň to bude expový, to je môj. Kúpim si ešte Griffino draka radšej, lebo ako dochádza im predloží, no. Ešte by som mohol zervať habitat svetelný, podľa mňa by som mohol to zervať. To je, máme vácej, vieš, to by som... 3000 zostáva, to by som mohol dneska až takto na záver vám šlahnúť taký habitátik, dobrý. Uvidíme, či to... Ale nie, ostáva mu strašne veľa. Asi zajtra skorej. Či počkaj, ešte môžem nakrmiť. Level 16, no a teraz sa ukáž, ty špín... Easy. Tu by som tiež mohol zerať habitát týmto ako level 16, je to ako dosť dobré. Tak to skúsime, šťastie, je to tam, a za to máš tiež XP, vieš. Tu máš level tiež 16, to by som tiež, dneska si idem celkom ako XP si, ako dosť fajno. Aj vodný podľa mňa zrej to už na 16, to už ako dačo znamená, vieš, no pozeraj. Tohto vykrmíme trošku ešte, ale treba mu. Dobre, dneska sme dali asi 9 levelov sami zať, 96 na 105. Zajtra kľúč od hezla musí padnúť, a toto normálne budem spáchovať každý deň, to mi ešte aj ďalší deň to ešte stále ostane. Ak sa páčilo, like, brzy zeláčky, klikaj na link v popise, prosím, ďakujem krásne. Majte pekný deň, ľúčte svoje Fipko. Čuj! Bam. 9.